bolo vypálenie ostrého grúňa a kľaku dvoch obcí na druhej strane, smerom na Žarnovicu. Tiež je to predmetom kontroverzie až dodnes. Určite ste zaznamenali medializované správy o chytení kapitána Nižňanského, prebehlíka slovenského zo žilinskej posádky, ktorý potom vlastne prešiel na nemeckú stranu a aktívne sa podielal na diverznej činnosti z nemeckej strany. Treba však povedať, že pravda je vždy o niečo komplikovanejšia ako to, čo vyjde na povrch len z medializovaných správ. Aj systém velenia pri tomto spôsobe represálií na nemeckej strane bol veľmi komplikovaný a nebola tam veľká súčinnosť. Ako príklad môžem uviesť, v oblasti tuto v Prievidze a Novák po potlačení Varšavského povstania a vlastne aj Slovenského národného povstania sem prišla trestanecká brigáda Dirlewanger. Bola to zberba, o ktorej aj vojaci z vyšších stupňov velenia na nemeckej strane sa vyjadrili, že si to skôr húf svíň ako vojaci. Citujem. A títo ľudia vlastne v čase potlačenia národného povstania slovenského boli pod velením vrchného veliteľa Hermana Höfleho, ale ako náhle skončilo povstanie, tak zase prešli pod velenie Heinricha Himmlera, priamo šéfa Reichssicherheitsdienstu. Takže vrchný veliteľ na Slovensku vojenské velenie, respektíve nevydávalo rozkazy na tieto represálie, ale ho vydávali už ľudia pod velením Himmlera. Na Slovensku to bol Jan Vytiska, šéf zvláštnej skupiny Einsatzgruppe H. Sú veľké indície a myslím, že do pár rokov budú dokázané, že aj vypálenie ostrého grúňa a kľaku má na svedomí práve táto trestanecká brigáda Dirlewanger. Samozrejme menovaný Edelweiss, tá záškodnícka jednotka, kde pôsobil aj kapitán Nižňanský, zohrala rolu aj v tomto prípade, pretože ich prácou bola diverzia. Takže určite sa zúčastnili aj na tomto prípade, ale v trochu inej roli. Samotnú špinavú prácu nerobili členovia vysoko kvalifikovaných vycvičených komand. Nemci zvolili minometný útok svojou obávanou zbraňou minometom ráže 80 mm. Minometný prepad podporuje ich pechotnú činnosť. Ja dozadu pôjdem. Ja Granát z tejto obávanej zbrane letí po balistickej krivke a dokáže zasiahnuť aj cieľ za terénnou prekážkou. A dielo. Poviem vám, keď pôjde raz dielo. Najsilnejšie. Dielo. Pohľad, Mišo. Ty štír. Teraz. Oni sa dali bližšie. Oni tu dajú do vzduchu a to sila. Teraz.
Slovenský veliteľ velí ústup, určuje odsádky zbraní, ktoré majú viesť kryciu paľbu. Úloha týchto vojakov im je dopredu jasná. Musia zadržať postup nepriateľa dovtedy, dokiaľ nepadnú a ich priatelia neustúpia. Zradili sa tam.
robili Nemci, ale až o niekoľko mesiacov neskôr postupovali už presne opačným smerom. Weiter, weiter. A koniec ukážky sa v duchu udalostí presne tak, ako to bolo v septembri 1944. Vtedy ešte nemecká armáda v tomto smere síce už nepostupovala, ale dá sa povedať, že snažila sa svoj tylový priestor zaistiť, pretože už v tom čase bola na veľkom ústupe ďaleko na východ v Rusku. Potrebovali mať Slovensko čisté, pretože to bolo jediné územie, kde mohli ešte ošetrovať ranených, preskupovať sa a všetky tie ostatné tylové záležitosti, ktoré armáda potrebuje k svojmu fungovaniu a postupu. Na severnom území Poľska už vtedy bol prielom sovietskej armády ďaleko na západ, rovnako ako na juhu, takže toto bol ešte jediný oporný bod nemeckej armády. Až do apríla 1945 bolo Nemecko, teda Slovensko v nemeckých rukách. Potom sa húfne hnalo na Žilinu pred náporom rumunskej a sovietskej armády, ako aj Československého armádneho zboru, ktorý tvorili tiež síce menšiu, ale dôležitú časť na severe Slovenska, do Liptov. Hlavnú časť cieľa sa ale nemeckému veliteľovi dosiahnuť nepodarilo, pohodné hmoty nezískal. Stalo sa tak až o niekoľko dní neskôr, keď dobili Nováky a ukoristili tam 2 milióny litrov benzínu.